Ty si proste úžasná. Si. Áno, ešte si ju aj chránim, malinké. Nie. Moje zlaté. Moji zlatí sokolíkovia. Papať. Bijeme sa o to, že? Ešte ukážeme teda, že ti dám. Páči. Ty ešte už aj nálety robíš na mňa. Ja keby som mala rukavicu, ty by si normálne sadla na tú ruku. Ja to viem. To posledný rok bude najťažší.